Ahojte, e-bike Lankeley Cat 8 mi tak prirastol k srdcu, že som sa rozhodol robiť samostatné video, kde vám vysvetlím, aké unikátne je mať torzný snímač a pás senzor v jednom bajku. Ak si chcete pozrieť celú recenziu, tak hore vpravo nájdete pripnuté video, odporúčam vám to pozrieť, pretože tento e-bike má mnoho zaujímavých feature, o ktorých tam rozprávam a samostatné video som sa preto rozhodol urobiť, pretože tento e-bike tým, že tu má ten pás senzor a torzný snímač v jednom a viem si ho za jazdy zameniť alebo regulovať, mi príde ako významná feature na to, aby som k tomu urobil samostatné video. Takže, ak zvažujete kúpu tohto e-bajku, myslím si, že toto video vás bude určite zaujímať. V prvom rade tento e-bike si viete kúpiť priamo na stránke Lankeley. Pre Slovensko a Česko je tam výrazne dobrá ponuka, vďaka ktorej viete mať tento e-bike aj s mojím kuponom za 1769 €. Dokonca si tam viete dokúpiť aj užitočné príslušenstvo za smiešne peniaze, čo považujem za perfektnú vec dozaista. I just wanna be in the zone. Jakej som po oblačiku išiel. Myslím, že dôležité bude spomenúť aj pokročilé nastavenia, nakoľko informácie v návode nemusia niekomu stačiť. Dlhším podržaním tlačidla M vyvoláme práve P nastavenia. P1 nám ponúka nastaviť si jednotky, buď sú to mile za hodinu alebo kilometre za hodinu. P2 je priemer kolesa, ale do tohto nastavenia by som príliš nešpáral, pretože podľa môjho názoru rýchlosť ukazuje správne. P3 je zásadné nastavenie, pokiaľ chcete obmedziť alebo naopak povoliť vyššiu rýchlosť na bicykli. P4 je nastavenie rozjazdu z miesta, ktoré platí len ak máte zapnutý aktivovaný akcelerátor alebo ak chcete plyn. P5 je štandardné nastavenie pri e-bajkoch a znamená to možnosti nastavenia elektrického dopomáhania. P6 predstavuje počiatočnú akceleráciu pri snímačoch, ako intenzívne začne motor pomáhať už od počiatku. P7 je limit ovládača. Pôvodne tam bolo 22 A, ja som to síce dvihol na 25 A, ale aby to mal aj nejaký efekt, nemôžem povedať. P8 predstavuje nastavenie hesla. V manuáli je pekne vysvetlené ako na to. Ja som to ale nepovažoval za potrebné nastavovať. P9 znamená zvolenie snímača hneď po zapnutí. Buď sa bude hneď po zapnutí zapínať pás alebo torzný snímač. To sa ale počas jazdy šikovne dá regulovať s tlačením a podržaním ľavej smerovky. A to si ešte ukážeme. P10 nastavenie v podstate informuje o voltovom systéme a do tohto nastavenia určite nešaháme. P11 je nastavenie zapnutia tempomatu. Lankeley ako jedna z mála značiek má ešte podporu tempomatu. No a P12 predstavuje aktivačný čas, po ktorom sa aktivuje samotný tempomat. Rozsah je od 3 až do 8 sekúnd, kedy konštantne treba držať plyn na zvolenej rýchlosti. A ešte si ukážeme, ako je možné teda prehodiť snímač počas jazdy napríklad z torzného snímača na pás senzor. Stačí stlačiť a podržať ľavú smerovku, kde sa na displeji zobrazí takáto ikonka a pás senzor je aktivovaný. Rovnako sa to aj deaktivuje a zapne sa znovu torzný snímač. Na displeji vidíme ešte hodnoty ako celkovo najazdené kilometre, kilometre aktuálneho výletu, maximálnu a priemernú rýchlosť. A mne tu ako vždy chýbajú volty. Poďme si teraz vysvetliť, čo je pás senzor a čo je torzný snímač. Pás senzor znamená, že systém v e-bajku, respektíve v kľukách, sníma iba otáčky. A to, ako často pedálujete, respektíve kedy urobíte tú otáčku. Nehľadí na to, akou silou zašliapnete do pedála, ale iba monitoruje otáčky a na základe asistenčného stupňa, ktorý máte na displeji zvolený, vám toľko energie, respektíve rýchlosti dodá. Torzný snímač je zase niečo úplne iné. Vo vnútri, v kľukách sa nachádza špeciálny senzor, ktorý sníma intenzitu, ako šľapate do pedálov a toľko energie na základe asistenčného stupňa vám aj dá. To znamená, ak si chcem viac zamakať, budem používať torzný snímač, pretože aj lepšiu odozvu od bicykla dostanem, viac si zamakám a pri pás senzore si zase zamakám menej, pretože jemu je absolútne jedno, akou silou pedalujem alebo šliapnem do pedálov. On sníma iba otáčky a na základe toho im priradí výkon. Čo sa môže hodiť vo veľmi veľa prípadoch a práve o nich chcem priamo teraz rozprávať. Možno, že často v tomto videu budete počúvať o tých dôležitých rozdieloch a výhodách pás asistenčného snímača a torzného snímača, keď si ich mením medzi sebou.
Pri tom tornom snímači to mám celý čas pod kontrolou a práve to sa mi páči, ale ak sa mi teraz napríklad nechce už šľapať, tak si dám pass senzor. Ten sa aktivuje dlhším stlačením ľavej smerovky, ukáže sa takýto symbol na displeji a je úplne jedno, ako silno ja zatlačam do pedálov, pretože pass senzor si spraví svoju robotu veľmi dobre. Ak neviete, čo je pass senzor, tak teraz si ja krútim len, aby sa pretáčali pedále a idem na tom najväčšom, najsilnejšom asistenčnom stupni, vyše 40 km za hodinu. Ja absolútne nedávam ani 5% z výkonu a všetko za mňa odvádza prakticky motor. Toto je prvý e-bike, aký som testoval, ktorý za tým má možnosť voliť si medzi pass senzorom a torzným snímačom. Takže či chcem silou pedálovať a zamakať si v niektorých kopcoch, alebo chcem len si pedálovať, lebo chcem si užiť viacej, povedzme, prírodu alebo okolie, v ktorom sa práve pohybujem. To je fantázia. Najmä ak si chcete oddychnúť, povedzme, po náročnom šliapaní, ale keď máte torzný snímač, stále tam musíte dať nejakú energiu, aby ste sa držali v určitej rýchlosti v rámci toho pass asistenčného senzora alebo úrovne výkonu, ktorý máte nastavený v rámci toho dopomáhania, či už jednotka, dvojka, trojka, štyrka, päťka. Pri torznom snímači je to také aktivnejšie, je to také možno, že lepšie pre niekoho, pretože si viac zamaká, ale už keď nevládzem, dám si ten pass senzor, nenadriem sa a tú prácu za mňa urobí motor. To je perfektné. Nechápem, prečo to už nebolo skôr. Na čo tu chcem ešte upozorniť je to, že tento bicykel môžete používať legálne, že ten plyn si vypnete, pretože súčasťou tohto multifunkčného spínača je odnímateľný plyn. Tuto z boku je skrutka a ja si ju viem vyťahnuť von a žiadne stopy po plyne tam vôbec nebudú. Ale ak už sa rozhodnem, že ten plyn chcem mať, pretože jazdím po súkromných pozemkoch, po neverejných cestách a tak podobne, veď viete, čo myslím, tak ja si v P nastaveniach viem zapnúť tempomat a viem si ho zapnúť tak, že mi bude reagovať už po 3 sekundách, keď budem držať konštantne plyn. Na tom eku to ide do 25 km za hodinu, takže ja si teraz tlačím a podržím plyn. Tu sa mi zobrazí ikonka tempomatu. Hotovo. To je jeden z posledných bicyklov a posledných značiek, ktorí ešte majú plyn. Ale všetko sa dá zablokovať v displeji. Plyn ako samostatnú časť si viete dať preč úplne bez problémov, čo ja považujem za absolútnu parádu. Takisto si viete samozrejme zablokovať rýchlosť na maximálne 25 km za hodinu. Ďalšia fantastická vlastnosť. Ale pre mňa osobne najväčší highlight z jazdných vlastností je prepínanie si medzi torzným snímačom a pass senzorom priamo počas jazdy. To je fantastická vec. A prečo? Pretože keď idem do kopca, chcem si zamakať, povedzme, tak si dám torzný snímač a vtedy to ide so mnou brutálne bomby a cítim, že som fakt, že vyšťavený po nejakom ťahlom dlhom kopci. A keď chcem už po nejakej rovinke alebo po nejakom slabšom svahu už len tak akože pedalovať, že si to kvázi vyklúšem tie nohy, tak si zapnem pass senzor, budem si len takto jemne zľahka pedalovať a veškerú prácu za mňa urobí priamo pass senzor a motor. Áno, samozrejme na úkor baterky, ale moje nohy si môžu vydýchnuť a môžem sa pripraviť povedzme na ďalší ťahlý kopec, kde si dám torzný snímač a ten bude intuitívne reagovať na to, koľko ja sily do ňoho vložím. A musím uznať jednu vec, že toto je najlepší sprevodovaný e-bike z Číny, ktorý som kedy testoval, pretože zadná kazeta má rozsah 11 až 36 zubov a prevodník vpredu má rozsah 48 zubov a ja viem aj pri 48-49 km rýchlosti pedalovať relatívne v pohode bez toho, aby som mal pocit, že som ako motorová myš. A to považujem za veľký highlight, pretože odpadá, aspoň v mojom prípade, robiť servis v podobe výmeny viac kolečka alebo prevodníka za niečo lepšie s lepšou kadenciou.
Nuž, a to bolo všetko, čo som chcel k tomuto špecifickému videu na Lanke Lacey Cat 8 povedať. Ak vás bavilo toto video, samozrejme, budem rád, ak mu dáte like, a ak máte ešte nejaký komentár alebo skúsenosti s týmto e-bajkom, tak šup sem do komentára s nimi. Ak vás zaujíma recenzia, pozrite si ju určite v popise tohto videa, nájdete odkaz na celú moju recenziu a celé moje dojmy z testovania tohto e-bajku. Sledovať ma môžete aj na ďalších sociálnych sieťach a podporíte ma aj odberom tohto môjho YouTube kanálu, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.